Doplnkové cvičenie na posilnenie členkov level 1 až 3, výpony v sede. Sadni si tak, aby si mal 90 stupňov v kolnom klobe. Prenes hmotnosť na kolena, plantárna flexia, prejdi na končeky prstov, podrž 3 až 5 sekúnd, opakujeme a preciťujeme. Dbaj na to, aby si bol po celý čas navážený vpred. Pri tomto cvičení je ideálne pracovať s externou hmotnosťou v podobe naplneného ruksaku. Ďalším levelom sú výpony v drepe. Dbaj zároveň na plný rozsah pohybu a najmä pri posledných opakovaniach. Level 3 sú výpony v drepe na jednej, kde sám vidíš, že to je trápenka aj pre mňa samotného. Cieľom je dosiahnuť komfort v podobe, že vieme, čo robíme s našimi členkami.